Pozri, ako mám osmičku, mne to nejde. Čau, Hani. Aha, ani tie vozíky nám nedajú nové káry. Turka mi dajte tak, turka, no. A vieš čo, vody trošku, ale nejdem jesť. Vieš čo, nažrala som sa vočeka. No, mal ti, vieš, Jolo, zabíjal, tak voček mi dal. Nedávaj mi isto jesť, nič, dneska nezobem. Nechceš žuvačku, tak si požujkať. Vieš čo, lebo mám ti ešte aj také zo závodu, nechceš? Gumičky mi Hana dáva. Veď teda čo priviazať, dám ti, daj. Vieš čo, bicykle nové nám nedajú. To sú zhrdzavené tie reťaze. Ja iskrím, keď idem, to je strašné. Defekt, osmička. Tam, čo udrž bári, to s tým nerobia nič. Ja sa zabijem na tom raz bicykli, pamätaj. Ja nedobrzdím v zákrute aj po mne. No, ale, vieš, vedúca, nové auto. Čo neroznáša. No, si vezmu, kde je spravodlivosť? Mne by sa vieš, ako zišlo auto. Ja ti hovorím, ja mám také varixy, počúvaj ma. Varixy, haluxy. Ja na kostiach chodím a nie, že na tomto. Mne už iba také kypte, no. Ja mám toľko nachodené, počúvam, ja mám také pety stvrdnutie, ja môžem blatom do toho sekať. Nie chodiť si tam po pedikúrach, veď mne by to ani nezabrúsila. No, to je každý večer. Pekne penzlu a si pekne, vieš, škropkám. Pomáča, ja ani obed nestihnem, si ma zakecala. Idem, držkaj sa moje. Čau, o týždeň. Dobrý deň, počkajte, elektriku máte.